Tak toto je moja mama a môj otec, idú na prechádzku s malým Mirkom, teda sestriným synom, ktorý u nás býval celé leto, lebo tu sa mu veľmi páčilo. A idú na prechádzku na Klinger. To bola veľmi pekná prechádzka po peknom chodníku, ktorý bol neustále upravovaný. A tu už vidíme, že prišli až na Klinger. To bolo asi v roku 1949 pravdepodobne. Už si presne nepamätám. Šťavnicu mám veľmi. Však je to moje rodné mesto. V Banskej Šťavnici som sa narodil však. Takže Šťavnicu mám veľmi rád. Po tejto ceste som chodil 10 rokov do práce na šachtu Maximilian. Tuto je tá šachtová vža, odtiaľ boli laná, tam je bola strojovňa, kde bol ťažný stroj, ktorý som obsluhoval aj ja. No teraz hodíme kamienok, aby ste počuli, ako hlboko bude padať. Ešte stále padá. Blízko týchto dvier som bola lavica a tu potom bola stolička, kde som sedel a obsluhoval som ťažný stroj tými pálkami. Atmosféra tu bola dobrá, bolo to vlastne také viac ako susedské, také skoro ako rodinné ovzdušie. Jeden z druhého si robil aj srandy, ale v dobrom. Nie, že by chcel niečo zlé. Do Banskej Štiavnice som sa dostala po promócii v 1963 roku. Neboli sme moc nadšené, pretože už v 63. budovy zdravotnícke boli na inej úrovni ako tu. To sme si ani nevedeli predstaviť, že nebude splachovacie WC, ale bolo to normálne len WC. Ale to nič ako nemenilo na tom, že sme sa tu dobre cítili, to prostredie, ako sme si vlastne vytvárali sami a hlavne ten kolektív bol ako veľmi ústretový, veľmi pracovitý a vedeli sme si pomôcť. Nemali to ľahké ani maminy, pretože keď prišli s dieťatkom v kočiari, tak vlastne museli vyniesť to dieťa. To je ale úplne pomenené, pretože my sme ako vchádzali tieto schody tiež, ako neboli, tam sme nemali prístup, to už nebolo naše. My tie pracovné podmienky sme mali o mnoho horšie, ako sú tu. Opravdu, to si
Málo kto vie predstaviť, že by niekto v takých pracovných podmienkach robil ako... Ale nezáleží len od toho vybavenia. Myslím si, že všetko závisí od ľudí, od prístupu k tým ľuďom, ako si vedia navzájom výjsť v ústrety, ako jeden druhému vedia pomôcť, podržať. A toto bolo v tej dobe ako na takej o mnoho vyššej úrovni ako teraz. Mamina bola ako dosť chorá a tak som mala vždy túžbu nejak jej pomôcť, ako aby bola. Tak som si povedala, že aspoň niekomu, keď pomôžem, keď zachránim život, podám pomocnú ruku, takže že budem spokojná v živote. A to sa mi myslím, ako podarilo. 37 rokov som tu nebola, pošťastilo sa mi príť. Vyučila som sa reštaurácie v Žiari nad Hronom, kde som začala učovku v 71. V 74. som skončila. Po vyučovaní ma dali pracovať ako do hotela Metropol, kde som sa zhrozila, že som prišla do jednej krčmy. Toto bola jedna krčma, kde sa dalo stretávať. Potom bol Grand, Fajka a Kozák. My sme potom ešte chodívali do Grandu, do záverečného. Toto keď sa zatvorilo, tak my sme potom išli do Grandu. Pekná drána. Pekná drevená. Za Márii Terezii. Toto bol vchod do dvora, kde sme si chodievali na uhlie, ktorým sme kurievali. Tu bol velikánsky box, kde sme mávali meso. Vtedy bývalo kvalitné meso, nie je tak ako teraz. Prečo je tá rakovina z tohto všetkého, čo papáme? S touto vchodovou bránou prišiel aj pán Ivanič z Kodma, išiel cez jedáleň, cez kaviareň, vyšiel von. To bol veľký rehot, lebo sa stavil on niečo a vyhral. Keď som mala voľno, nerobila, tu bývali stoly, to sme volali za rohom, tak sme tuto sedávali partia, pokiaľ som išla robiť. A potom som chodieval aj na Klinger sa kúpať, na počúvadlo a tak, keď bolo. Čo som tu mala celé dny robívať? Keď som robil toho behača, tak to bolo na začiatku ešte, keď som prišiel sem. Bolo to fyzicky náročné a aj tak, že som pracoval na treťom obzore, kde sa dalo prísť len rebríkmi. Mám zvláštne pocity, keď vidím, ako je to všetko zdevastované. Pracoval som tu kopu rokov. Chodil som sem vlastne pešo každý deň. V zime občas aj na lyžiach. A teraz vidím, že je to v takomto úbohom stave všetko. Pri kachľovej peci. Pri kachľovej peci reumu svoju liečím. Cítim, bolesť zasetuje, raz tu, raz tam vystreľuje. V mladosti som nedbal na to, že je voda, že je blato a že dážď mi telo zmočí. Všetko, jak na kolotoči, v mysli sa mi vynára. Popíjam čaj z pohára a zapíjam ním lieky. Bolesť stále robí prieky, ozýva sa, čert ju ber. Udal som si nový smer, nebudem už myslieť na ňu, na starenu, už omranú. Naplním si pohár zase, a keď bude na pretrase, dám si do žil trochu teplo. Síkorka už z drôtov zlietla, zaspievala, teš sa starec. Prejde zima, prejde marec, potom apríl, príde máj. Tak si život užívaj. V Šťavnici bývalo vždycky v lete veľmi pekne.
tu uvidíme, ako máme doma vranu a malý Mierko sa bude s tou vranou zabávať. Tu sa ju pokúša môj otec nakrmiť. Ona bola tak ochočená, že ona od nás nikde neodišla. A všimnite si, ako môj otec krmí tú vranu. Predtým to bolo tak, že sused pomáhal susedovi, postavali sa aj domy svoj pomocne. A taktiež sa okrem zábav sa chodilo aj tak do polí v máji alebo tak. A spievalo sa, hralo sa, čiže tí ľudia tak nažívali tak spolu, spoločne. A teraz každý len viac menej sám pre seba, akurát tá televízia a takéto veci, ale takéto spolunažívanie už nie je, ako bývalo voľakedy. Keď sme my rástli, to bolo inakšieho detstva ako teraz. Lebo zo školy príde len pre televízor, počítač, oni, telefón, dohrstia, to je všetko. V tejto miestnosti som bývala 2,5 roka, pokiaľ som sa nevydala, ale nebola takáto pekná sama pavúčina, ako je teraz. Aj salamander, keď išiel, to sme všetko videli pekne z okien. Ľudia boli ako k sebe? Lepší, úprimnejší. To bola, keď bolo aj suseda, to bolo ináč ako teraz. Večer to môže byť nádhera sa pozrieť tá hore. My sme mali super detstvo, pretože mali sme povinnosti, samozrejme, ale potom aj voľnosť. Nás nikto nehaltoval, či ideme na ulicu s loptou, alebo s bicyklom, alebo niečo. My sme mali voľný prístup a náš svet bol vlastne záhrada a strom. No a toto je u nás na nádvorí, vidíte, všimnite si, to je môj rodný dom. A tu je vlastne aj tá vrana. A tam sedí môj otec, vedľa neho sedí moja mama, vedľa nej sedí moja sestra Mariana a jej manžel. A tu vidíme, ako sa Miro hral. Ako každý chlapec presýpal piesok, hral, zabával sa a takto trávil prázdniny v Banskej Štiavnici. Toto bolo obdobie už dosť pokročilej jesene, lebo všimnite si, že na niektorých záberoch je naobliekaný, ale na niektorých, keď svietilo slniečko, tak vôbec nie, nebolo to potrebné. Čo by ste poradili druhým, aby tiež tak pekne dožili a takéto veci dokázali? Aby hodne pracovali, aby sa snažili. Mladým ľuďom ťažko ako radiť, každý si tú cestu musí nájsť ako sám, ale by som im z celého srdca zapriala, aby pokračovali v tých najlepšie vyšlapaných, najhodnotejších cestách, ktoré staré generácie ako vytvorili, aby si vážili toho, čo bolo vytvorené. Samozrejme, pokrok musí ísť ďalej, lebo bez neho sme sa ako by sme sa nepohli. To už vidíme, že za tých 50 rokov, ktoré ako robíme, sa nesmierne veľa toho pomenilo. My sme ešte generácia, ktorá si pamätá, že nebolo elektriky. Takže toto všetko, aby zachovali, či to v kultúrnej, či to vedeckej, či to v hociakej pracovnej ako sfére, a aby mali veľa, veľa, veľa životného optimizmu. Dnes je 12. októbra a len sa pozrite, že koľko včiel je ešte na týchto kvetoch. Je to neuveriteľné. Myslím si, že každý včelár by mal pestovať takéto kvety, aby zabezpečil aj v poznejšom období dostatok výživy pre svoje včeličky. Ja ich mám strašne rád a preto aj pestujem tento kvet, lebo mám skúsenosti, že koľko
skutočne radosti prinesú tie včielky, keď vidím, ako pobehávajú z kvietka na kvietok. V kolobehu života vždy sa čosi zamotá. Nie je všetko, ako chceme. A ovplyvniť to nevieme. Je to osud a či karma. Naša snaha býva márna. Ale zasa slnko svitne, krásne kvietia z puku skvitne, doplnia sa naše sily v dojemnej a milej chvíli. A úsmev sa v tvári zjaví. Tešíme sa na pozdravy, na milú tvár pohľadenie. Čas sa stále vopred ženie a stárneme každým rokom. Ubúda už sila krokom, na čele sa zjavia vrásky. Preč sú časy veľkej lásky, keď sa všetko krásnym zdalo. Veľa z toho vyprchalo. Ale predsa dýchať chceme. Privinie sa muž ku žene, podá ruku ku pomoci. Ešte stále žiaria oči, ešte stále srdce bije. Máme radosť z poézie. Tak sa úsmev zjasní líčka, nech ťa osud zase hýčka.